Príjemný deň prajem všetkým fanúšikom motoristického športu a zvlášť série DTM. Po dvojtýždňovej prestávke sa nám piloti presunuli z nemeckého Oxfordschlebenu do holandského Zandvoortu, kde sa nám konalo 5. podujatie zimného šampionátu série DTM a s týmito pretekmi sa nám odštartovala druhá polovica z tohto šampionátu. Ako to sami vidíte, boli to opäť dva závody, tentokrát dĺžke 18 kôl a my už sa presúvame na kvalifikačné výsledky. Pole position si tentokrát donesol opäť Martin Štefánko pred Martinom Košťalikom na vozidle BMW. Skvelý výsledok po návrate do série si môže zasnívať Petr Pospíchal, ktorý s prestávkou, keďže v nemeckom Oxfordschlebe nestartoval, sa zapojil opäť do šampionátu, tentokrát tretia priečka. Skvelý výsledok však môže zasnívať aj Danko Pastor, ktorý sa kvalifikoval na perfektnú štvrtú priečku. Úžasný výsledok si môže zasnívať Štefan Peter, ktorý skončil kvalifikácii ako 5. Vaško Jozef takisto príjemne prekvapil a štartoval do týchto pretekov zo 6. priečky. Naopak Michal Krajíček tak trošku sklamal a len 7. priečka. Lukáš Mačárska štandardne okolo tejto priečky, tentokrát 8. priečka. Poradne na 9. miesto sa kvalifikoval, áno, teraz to vidíme, David Muška na vozidle Audi, Petr Kužela a Jakub Kutič, ako to sami vidíme, z taktických dôvodov neabsolvovali kvalifikáciu a preto štartujú z 10. respektíve 11. priečky. Samotný štart ani tentokrát nepriniesol žiadnu nejakú fatálnu kolíziu, teda napokon uvidíme to sami. Piloti dávali na seba pozor, však tam vidíme prázdne miesto. Tam mal stáť totiž Danko Pastor, ten však štartoval napokon pre technické problémy s boxou a neskôr, ako to uvidíme, sa mu nepodarilo ani len odštartovať, ani len s boxou. Tým pádom, ako to vidíme, Peter Šťavina štartoval tak povediac ako štvrtý a držil si svoju priečku, dokonca teraz to uvidíme, sa snažil dostať pred Petra Pospíchala na tretiu priečku, tam prišlo aj ku kontaktu, avšak našťastie mohli obaja pokračovať ďalej. Petr Pospíchal však nemal úvod pretekov, prečo chváliť, respektíve určite bol sklamaný z úvodu, keďže ako sami vidíte mu nevyšiel, prišlo tam ku šmiku a prepad na poslednú 9. priečku. Následne však, ako vieme, Petr Kužela, teraz to vidíme, má skvelé štarty a v tejto situácii dokonca v prvom kole sa dostáva už na 5. priečku pred Lukáša Masálku. Takže úvod patil jednoznačne Petrovi Kuželovi, dalo by sa tak povedať. Okolo neskôr, teda v druhom kole, sa už Petr Kužela dostáva cez Michala Krajíčka na štvrtú priečku. A tým pádom len potvrdil svoj fantastický štart z úvodu pretekov a pomaly sa predieral v hodnotení vyššie. Boli to krásne momenty, tam takmer ale stratil aj kontrolu nad svojím vozom. O mnoho zdatnejším súperom ako predošli dvaja sa však ukázal Peter Šťavina, ktorý sa bránil zubami nechtami a Petr Kužela ho zdolal až v štvrtom kole a dostal sa už na tretiu priečku. Veľká škoda pre Petra Šťavinu, pretože preteky mal napokon slušne rozbehnuté, ale dokonca ešte bolo hodne kôl a mohlo sa naozaj stať čokoľvek. Ako vidíme, trať je veľmi technická, dá sa povedať hrboľatá a piloti mali čo robiť, aby v niektorých momentoch udržali svoju techniku vôbec na trati. Krásne momenty, ktoré sme si mohli vychutnať ešte raz opakovaným záberom Petra Kuželu. Tu sa už pozeráme ale na 6. kolo a chybu Davida Mušku, ktorý sa prepadol zo 7. na 8. pozíciu a tu takmer ešte katapultoval, respektive prišiel kontakt s Lukášom Macálkom. Našťastie sa tak nestalo, avšak 3 kola neskôr, teda v 9. kole, urobil David Muška opäť chybu a tento raz klesol až na 9. priečku. Veľká škoda pre tohto pilota, pretože mal to tiež sľubne rozbehnuté, už len tá samotná kvalifikácia naznačovala, že by to mohol byť krásny výsledok cieľi. Tu sa už pozeráme na 10. kolo a chyba Jakuba Kurtiša, ktorý sa prepadol zo 7. na 8. pozíciu. Napokon bol určite veľmi rád, že mohol pokračovať ďalej, pretože tá rýchlosť v smere na bariéry bola značná, ako sme to mali možnosť vidieť. Napokon však, ako sme spomenuli, pokračoval v pretekoch ďalej. O dva kola neskôr je aktérom opäť Petr Pospíchal, ktorý sa dostal cez Lukáša Macálku, teraz to uvidíme, už na 6. pozíciu. Tam vidíme, že pokračoval po svojom neúspešnom úvode už bez prednej kapotáže. Napokon, ako vidíme, mu to šlo celkom dobre, dostal sa už na 6. priečku pred Lukáša Macálku, ale ako to uvidíme z opakovaných záberov jeho kamery, Lukáš tam mal značné problémy.
a tým pádom značne uľahčilo to situáciu pre Petra Pospíšala, dokonca ako sme to videli, prišlo aj ku kontaktu oboch pilotov. Následne okolo neskôr však Petr Pospíšal urobil chybu a klesol z peknej šiestej na, musím to povedať, škaredú 8. pozíciu a celý jeho boj sa mohol začať odznovu. Je potrebné povedať, že to bolo zrejme spôsobené technickým stavom jeho vozidla po nevydarenom úvode a tým pádom sa trápil, ale bojoval na trati. Veľká škoda pre tohto pilota, ako sme to práve videli. Dostali sa cez neho Lukáš Macálka, respektíve aj Jakub Kurtiš. Jakub Kurtiš sa však dostal pred neho len v 14. kole a vydobil si už v 8. pozíciu. Videli sme to teraz, ale ako to vidíme, zopakujem za belou Jakubovej kamery, Petr Pospíšal mal veľké problémy, podobne ako dva kola pred ním Lukáš Macálka. Napokon to však ustál a mohol pokračovať v pretekoch ďalej. Dlho mu to však ale netrvalo, v 14. kole sa Petr Pospíšal dostal do veľkých problémov, následne však prišlo ku kontaktu aj s vozidlom Davida Mušku. Ten mal obrovské šťastie a mohol pokračovať bez väčšieho poškodenia ďalej, avšak Petr Pospíšal klesol náš na 9. priečku. Uvidíme to tele ešte teraz, to vidíme z pohľadu kamery Davida Mušku. Veľmi nepríjemné momenty pre Petra Pospíšala, ktorý po úspešnej kvalifikácii nemôže povedať o týchto pretekoch, že boli pre neho úspešné, ba naopak nebude na ne spomínať určite s láskou. Toto je už 15. kolo a opäť Jakub Kurtiš, ktorý podobne ako pár kôl predtým spravil chybu na rovnakom mieste, napokon to však ustal, mal obrovské šťastie, pretože mohol pokračovať ďalej v pretekoch, aj keď teda klesol zo 7. na 8. priečku za Davida Mušku, ako sme to tam videli. V tom istom kole však pokračovala spanilá jazda Petra Kuželu, ktorý, ako vidíme, sa dostal už tesne za Martina Košťalika, následne aj pred neho na druhú pozíciu. Tu je však treba povedať, že Martin Košťalik mal značne opotrebované pneumatiky, ako sám po pretekoch povedal, mal značné problémy celý víkend so svojimi pneumatikami, pretože veľmi rýchlo sa mu drali, opotrebovávali, naopak Petr Kužela ich mal tak povedať v 100% stave, dá sa povedať, keďže ich šetril a napriek tomu bol aj nesmierne rýchly. To sa mu napokon vyplatilo a bol už druhý. Toto je 17. kolo, teda predposledné kolo v závode a chyba Lukáša Macálku, ktorý sa prepadol zo 6. na 7. priečku a takisto ako pár momentov pred ním, aj on si, teda Jakub Kurtiš, aj on si môže zaklinovať, že to teda prežil a dokončil preteky. Preteky teda vyhral Martin Štefánko pred Petrom Kuželom, no a Martin Košťalík napokon určite prešťastný chceli aj s 3. priečkou. Veľmi spokojný môže byť napokon po veľmi úspešnom nemeckom víkende Peter Šťavina, ktorý si v holandskom Sandvorte pripísal 8 bodov za 4. miesto v prvom závode. Michal Krajíček tentokrát obsadil 5. priečku. Muška David takisto napokon môže byť spokojný so 6. miestom. Naopak Lukáš Macálka štandardne 7. priečka, no a Jakub Kurtiš napokon po veľkých problémoch určite môže byť spokojný aj s 3 bodmi za 8. priečku. Posledným bodovaným cieľom je, ako to za chvíľku uvidíme, nám to režia strihne, ja ju poprosím. Tak chvíľočku počkáme. Áno, tu máme veľký smoliar tohto prvého závodu v holandskom Zandvoorte, Petr Pospíšal, ktorý určite nebude s láskou spomínané tieto preteky, ako sme už spomenuli, no a napokon diskvalifikovaný Danko Pastor, no a Vaško Jozef napokon do pretekov nenastúpil pre technické problémy, kedy mu spadlo spojenie. Toto bola teda videoreportáž z prvého závodu v holandskom Zandvoorte a ja už sa o malú chvíľu teším na nasledujúci druhý závod, pri ktorom vás srdečne pozývam sledovať, ale dovtedy dobrú chuť a dovidenia.